Ahojte všetci, vítajte pri ďalšom videu. Dneska sa ideme pozrieť na Krivaň vo Vysokých Tatrách a ideme takou nezvyčajnou cestičkou, totižto na Krivaň sa dá dostať z troch rôznych smerov. A prvá cesta je z troch studničiek, ktorá je momentálne uzavretá, druhá je zo Štrbského plesa, ktorá je podľa mňa zbytočne dlhá, no a tretia je z Jambrichovského rázcestia, ktoré je niekde medzi tým a musíte sa tam dostať len autom a nájsť presne, kde je ten vstup do toho lesa. Takže teraz sme na takom parkovisku, čo je asi pol kilometra odtiaľ. Ani sám som nevedel, že sa tu dá zaparkovať. No a ideme vlastne smerom na západ, nejakých 500 metrov. A tam si povieme príraz cestí, že kde ďalej. Takže prešli sme nejakých 400 metrov od parkoviska. No a tuto v tých úštinách je schovaný začiatok turistickej trasy. Paradoxne nie je to žiadna značka, nič, čo by vás na to upozorňovalo, že by to také niečo malo byť. Ale orientačne, keď vidíte, že tuto idú také drevené zábradlia, tak tuto ako končí toto zvodidlo. Teď vám to ukážem. To nič nezrazí medzi časom. Tak, tuto je taká malá skrytá cestička. No a keď ideme, tak všimnite si, že máme tu rozcestník s názvom Bielý váh. No a keď sa pozrieme na rozcestník, tak vidíte, že máme tu pekne cestu na rázcestie v Krivaňskom Ždlabe, aj cestu na Krivaň, 4 hodiny 15. A takisto je to aj naučný chodník Rakitovské Plieska, ktorý je vlastne na nejakú hodinku, dve tady to okolo, cez tieto húštiny. Akože mal by to byť pekný chodník pre deti, ale my teda ideme na Krivaň, čiže táto odbočka je fakt, že nenápadná, ale teda túto Kulinček prejdeme a ja neviem, tuším za 50 alebo za 100 metrov začína, myslím, že modrá značka, ktorá potom ide k Jamským plesám, kde sa to stretáva, myslím, s červenou značkou alebo nejakou takou značkou smerom od Štrbského plesa, keby ste išli. No a táto trasa má výhodu, že nemusíte sa trepať od Štrbského plesa až sem. No vlastne od toho Štrbského plesa je to skoro po rovine. Myslím, že má nejakého 2,5 alebo 3,5 km každým smerom navyše. Čiže keď máte prejsť 5 alebo 7 km navyše, tak nie je to zrovna lákavé. No a tam je rozcestník. Pozerám, že táto cestička ide aj kam si tam dole, ale sme teda tuto správne. No a tu máme to Jambrichovské rázcestie, o ktorom som hovoril. No vlastne pozerám, že tamto cestička, to čo som ukázal pred chvíľkou, to je pokračovanie modrej značky. Tá, kde sa ide niekde na Štrbské plesa, to je vlastne ten okruh cez tie Rakitovské Plieska. A to je opačný smer, keď idete tým okruhom na tie Rakitovské Plieska. Takže vidíte, že tu je oficiálne modrá značka. Takže ideme už nejakých 5 minút. Na Krivaň by to malo byť 4:15. Tipujem, že za 2,5 hodiny mojím tempom by to mohlo byť, ale to je jedno. Takže ideme si to pozrieť. No a ja osobne som cez túto cestičku ešte nešiel. Len v rámci informácií z TANAPu som zistil, že sa dá tady to dostať tiež na Krivaň. Ja som bol na Krivaň už asi 10 krát. Z toho minulý rok v júni. Čiže takto pred rokom som bol na Krivani 2-krát po sebe. No, som si chcel otestovať kondičku, či zvládam vyliesť Krivaň 2-krát alebo 3-krát po sebe. No a keďže som začal jesť o druhej po obede, tak som do tmy stihol len 2-krát. Takže aj takéto zábavky sa dajú robiť, keď máte veľkú kondičku. No a o tejto ceste som sa dozvedel tak, že na stránke TANAPu som si pozrel, že ktoré chodníky sú uzavreté, lebo tento rok sa TANAP pred voľbami pohol a začal opravovať chodníky. No a najkratšia, aj keď najťažšia cesta na Krivaň je z troch studničiek. No a práve tá cesta z troch studničiek je uzavretá. Takže zostávajú len zvyšné dve. Buď totálna nuda zo Štrbského plesa, ale zase tam nie je až tak fyzicky náročná, lebo tú cestu máte, alebo výšku máte rozloženú do veľa dlhšieho úseku. Alebo potom tam bolo písané, že z doliny Bieleho váhu sa dá ísť po modrej značke. Tak som si otvoril turistickú mapu. Otvoril som si potom normálne mapy, potom Google Street View a po niekoľkých minútach som našiel
tak vlastne na túto značku sa dostať cez tamtú huštinu. Takže v podstate tento úsek odtiaľto po Jamské pleso, kde sa to spája s tou značkou zo Štrbského plesa. Tento úsek som ešte nešiel. A ten zvyšok som už x krát išiel. Čiže osobne som išiel vždy buď len z 3 studniček hore na Kriváň a potom naspäť na 3 studničky, alebo z 3 studniček na Kriváň a naspäť na Štrbské pleso. A napriek tomu, že som bol zhruba 10 krát na Kriváni a prvýkrát asi 25 rokov dozadu, tak som sa fakt až teraz asi pred 2 týždňami dozvedel, že je aj táto tretia trasa. Akože sú aj horolezecké trasy, ale o tom sa tu nebudeme baviť, lebo sú dosť ťažké, ale teda dá sa dostať aj z iných dolín, respektíve aj z iných značiek. Len tam riskujete pokutu, lebo napríklad z Furkotskej doliny, keď idete cez jeden kopec a potom po Krivanskom hrebení hore, tak práve možno polkilometrový úsek tam spadá do 5. stupňa ochrany, čiže to najprísnejšieho, a tam nemôžu ísť ani horolezci. Čiže keď to risknete a ste dobrý horolezec, tak dá sa ísť aj tade, ale za to pokuta buď na mieste do 300 eur, myslím, alebo potom, keď to nezaplatíte na mieste, tak potom ide správne konanie a tam je tuším pokuta do 1600 alebo 16 000 eur, neviem presne. Takže ideme takto klasicky po turistických chodníkoch. No, po tých chodníkoch je to vždy najľahšie a najrýchlejšie a zároveň najbezpečnejšie. A pozerám, že už začína byť konečne vidno Kriváň. Takže tam rovno pred nami je náš krásny Kriváň, kam teraz ideme liesť. No a my ho vlastne obídeme najprv zľava do Krivanského žlabu, potom po žlabe sa vyjde hore na hrebeň a potom po hrebení sa vyjde až hore na vrchol. No, pozerám, že pekne nám dneska vyšlo počasie. Dneska máme 2. júla 2026. Tí, ktorí si pamätáte, aké bolo počasie pred 2 dňami na Slovensku, boli všade 40-ky, niekde aj 42 stupňov. Včera boli všade brutálne búrky a dneska na polke územia sú búrky a silno fúka vietor. No a tuto v Tatrách sa to vypršalo. Od horskej predpovede som vedel, že pršať bude vlastne iba do obeda, čo vlastne vidno aj na týchto chodníkoch, aké sú zmoknuté. Ale po obede vlastne už len možno bude trošku mrholiť a po obede až pred večerom by mali aj oblaky vystúpiť až do výšky 3000 metrov nad morom. Takže aj keby bol teraz Krivaň v oblakoch, tak s vysokou pravdepodobnosťou už nebude, keď tam vylezeme hore. Takže ja tiež idem teraz schválne až po obede. Momentálne sú už skoro 2 hodiny po obede. Čo je zvyčajne v lete ten najhorší čas, kedy ísť na túry. No, väčšinou po obede prší. Tak ale keď viete, kde pozerať správnu predpoveď pre hory, pre konkrétny kopec a zároveň keď máte aspoň základy meteorológie, tak viete s vysokou šancou odhadnúť, že ako sa to počasie bude správať ten konkrétny deň. Takže a ja radšej chodievam na väčšie túry niekedy do obeda alebo ráno. No, v takýchto lokalitách, kde je buď nevyspytateľné počasie alebo kde je strašne veľa turistov, tak tam radšej chodím po obede. Čiže to je celá tá filozofia, prečo ideme dneska zase tak relatívne neskoro po obede. No tak zase vidíte, že cesta hore tam je písaná 4,5 hodiny, dole to bude asi 3,5, čiže to je dokopy 8 hodín. Čiže turistickým krokom by sa mal byť do 10. večera dole, čiže asi pol hodinu po zotmení. No ale ja pôjdem samozrejme rýchlejšie.
A samozrejme cestu naspäť si zabehneme. Aspoň teda od toho Krivanského žlabu smerom sem dole. Viem, že väčšina cesty je celkom pekná. Dá sa ísť nielen pokúsom, ale doslova behom. Samozrejme on určité úseky. Takže určite si to zabehneme. A v samostatnom videu bude ten zostup aj s behom smerom dole. A sám som zvedavý, ako sa zmenil tento úsek od Jamského plesa smerom po to raz ceste pod Krivanským žlabom, lebo ten úsek som nešiel už asi 5 rokov. Naposledy som tam išiel so synom. A vlastne museli sme končiť na Všetkom plese vtedy. A od tej som chodil už len z tréningových dôvodov, čisto len tú trasu 3 studničky. Takže dúfam, že teraz tento kus cesty, kde budem chcieť bežať, tak nebude v nejakom dezolátnom stave. Táto cestička, čo idem teraz, tak je fajn. Pozerám, že tuto sa úplne s prehľadom bude dať ísť poklusom. Ak je väčší výhľad, tak aj behom. Takže potiaľ to som spokojný. Ale zase toto je úsek, o ktorom väčšina turistov, podobne ako ja, ani netuší dlhodobo, že existuje. Takže tento úsek asi dlhodobo vydrží byť v poriadku. No a dúfam, že aj ten zvyšok, aspoň teda po to rastete po Krivanskom žlabe, bude stále v relatívne dobrom stave. Lebo veľmi rád by som si to zabehol dole. Ale bez bežania je to fakt strašná otrava. Lieť sa 3 alebo 4 hodiny postupne dole kopcom. No pamätám si, že keď som išiel prvýkrát na Krivaň, to bol asi rok 2001 alebo 2000, tak nejak. Tak sme išli s kamarátom v rámci zájazdu. A pamätám si, že hore sme vyšli dosť rozbití, ale kým došiel zvyšok zájazdu na kopec, tak už sme boli oddychnutí. A dole, keď sme išli, tak si pamätám, že ma strašne boleli nohy, spravilo sa mi niekoľko mozelov a bolo to fakt utrpenie, keď sme došli vôbec dole. Takisto kolená ma boleli brutálne, ako väčšinou nevytrénovaných ľudí. Takže môj prvý výstup na Krivaň nebol zrovna to, čo by ste chceli zažiť. Potom druhýkrát do roka, keď som tam išiel, zase s tou istou skupinou a s tým istým kamošom, tak to bolo tiež na jeseň, nejaký začiatkom októbra. Ešte nebol sneh a už bolo tak dosť chladno. No a mal som nejaké staré topánky, respektíve tenisky s vyšťuchaným dezénom. No a pamätám si, že na 2 miestach ma kamarát musel tlačiť zariť, aby som vyliezol vlastne, lebo s tým vyšmykaným dezénom sa to nedalo viesť. No a keď sme aj vyšli hore, zase sme tam počkali nejakú hodinu na zvyšok skupiny, kým došli, tak kým prešla tá hodina, tak sa pod nami zatiahlo a myslel som si, že prší. No a tí, čo došli po tej hodine, tak hovorili, že nasnežilo. No a potom, jak sa celá skupina zdvihla, išli sme dole, tak bolo už asi po kolena snehu, miestami až po pás snehu, že fakt za tú necelú hodinu tam napadol skoro meter snehu. A tá sranda bola, že my s kamošom sme boli v kraťasoch, pretože dole bolo teplo. Tak na čo by sme si brali dlhé gate, že áno. Takže v kraťasoch ísť cez metrový sneh, to zrovna nie je dobrá vec, ale našťastie asi pred nami išlo tých 20 ľudí, 30 z nášho zájazdu. Takže oni vyšlapali tú cestičku a
a nás to len relatívne slabo ozdiabalo. Takže Kriváň je taký kopec, kde zažijete, aspoň ja som tam teda skoro vždy zažil nejaké zážitky. Ako nepatrí to medzi moje najobľúbenejšie kopce. Nepatrí to ani do kategórie, že by som to nemal rád. Ale proste stačí mi, keď tam dojdem tak raz za rok. Niekedy dvakrát. Bude to zase výborný kopec na precvičenie kondičky. No na precvičenie prudkého stúpania, lebo tá trasa od 3 studničiek je fakt strmák. Tam tuším priemerné stúpanie je nejakých 25-27, možno dnes tam je až 45 stupňov. Čiže je to fakt strmé. Ale zase je to najkratšia cesta na Kriváň. Aj najrýchlejšia. Takže je to fajn na precvičenie kondičky. A dneska som zvedavý, že koľko tam bude ľudí, lebo Kriváň, jeden z najpopulárnejších vrchov na Slovensku, býva permanentne preľudnený. Keď máte pekné počasie a víkend, tak budete si istí, že tam stretnete aj 200 ľudí hore a po ceste ďalších 500. Aha, užovka. Taká krásna. Už sa mi nestihlo nafilmovať. Čo najhoršie na Kriváne ísť cez víkend, cez prázdniny, keď je pekné počasie. Najlepší čas je, keď vyzerá byť zlé počasie, čo je keď je zamračené, ideálne keď ráno poprchá, ale viete, alebo prší, ale viete, že neskôr sa naisto vyčasí, tak vtedy tam ide len zlomok turistov. Väčšinou len nejakí Poliaci kaskadéri. A čakajte, toto je... No asi tady to by to mohlo byť. Trošku zmiatol ten chodník, lebo tam je modrá šipka, že tam tým smerom, ale toto nevyzerá, že je modrá značka. To je zase zelená značka, alebo modrá. Tak sekundu. Ale dobre, ideme, je to modrá značka. Dobre, tak naspäť k téme, čiže keď je zlé počasie, alebo vyzerá, že je zlé počasie, tak fakt vo väčšine prípadov na tie vrcholy skoro nikto nechodí. Buď tam chodia iba ľudia bez spôdu sebezáchovy vtedy, alebo vlastne ľudia ako ja, ktorí vedia, do čo idú. Aj keď samozrejme treba mať pokoru, lebo horí vás vždy vedia niečím prekvapiť. Tak ale toľko k tej téme, že ako ísť na Kriváň a nepredierať sa daumy. Pretože hlavne v tých pasážach, kde sa štverá, tam nie sú žiadne reťaze, aj keď by mohli byť. Je to podľa mňa ťažší terén ako priečné sedlo, ktoré máte celé zareťazované. No a keď sa tam nejaký turista šmykne alebo zavádza v strede cesty ustrachaný a nevie čo ďalej, tak reálne to ohrozuje aj vás. Takže ja tam veľakrát zastavím pri takýchto ľuďoch, ukludním ich a ukážem im, ako sa správne lezie. Lebo nerad sa na to pozerám, ako ľudia zbytočne trpia. A takisto nechcem, aby mi za pol hodiny krúžil vrtuľník nad hlavou a pokazil zážitok statier. Takže ak sa dá, tak ľuďom po ceste pomôžem. Som zvedavý, že pokiaľ už ide táto modrá cestička, podľa mňa by mohlo už toto niekde končiť. Ale zatiaľ to tak nevyzerá.
Tak ale máme času dosť. A ako rozcvička je to fajn. No ináč, neviem či viete, a keď idete na túru, tak nie je dobré ísť plným tempom. Ale je dobré sa rozcvičiť v pomalšom tempe, tak aby ste stíhali hovoriť. Lebo naše telo má dva metabolizmy. Jeden funguje na cukry, druhý na tuky. Ten na cukry vám vie hneď dodať energiu, keď ju potrebujete. Čiže keď náhle zrýchlite alebo náhle zvýšite záťaž, tak vtedy primárne získavate energiu z cukrov. A keď potrebujete stabilne dodávať energiu, ale nie hneď, tak to je tukový metabolizmus. Je to niečo ako vaša jadrová elektráreň. A podobne ako jadrová elektráreň nevie naštartovať okamžite, nereagovať na zmeny elektriny siete okamžite, tak aj váš tukový metabolizmus štartuje až po nejakých 15-20 minútach veľmi ľahké činnosti. Čiže činnosti, pri ktorej zvládate plynule hovoriť súvislé vety. No a prečo to hovorím? Lebo cukor vo forme glykogénu v tele máte zásoby na 1, maximálne 2 hodiny intenzívnejšieho výkonu. A čo sa týka tuku, tak aj veľmi chudý človek má zásoby minimálne na 150 hodín aktivity. A teda tuk sa používa pri relatívne nízkom výkone a cukor sa používa primárne pri vysokom alebo náhlom výkone. No obidva metabolizmy fungujú stále. Tí, čo nemajú kondičku, tak u nich je primárne cukrový metabolizmus. Tí, čo majú kondičku a pomaly sa takto rozcvičia, tak vedia drvivú väčšinu energie brať práve z toho tukového metabolizmu. No a cukrový metabolizmus je tzv. Špinavá energia, čiže rýchla ale špinavá energia, niečo ako keď palíte čierne uhlie. Čiže necháva to kopec bordelu a nespracované chémie v organizme, čo sa prejaví potom po hodine, po dvoch, že sa vám zrazu strašne ťažko ide, keď sa minú všetky zásoby a potrebujete veľmi dlho z toho odpočívať, niekoľko hodín. No a tukový metabolizmus je zase čistá energia, ako jadrová energia. Čiže na to môžete ísť aj 10-20 hodín v kuse. Viacej som nešiel, že aj viacej to ide. A nezanecháva to skoro žiaden metabolický odpad v organizme. Čiže veľmi rýchlo sa potom telo z toho aj regeneruje. Takže preto treba ísť aspoň z začiatku tým pomalším tempom. V podstate aj väčšinu cesty by ste mali s tým pomalším tempom, lebo tak sa neunavíte a kľudne zvládnete aj 3 vrcholy za deň. Ja idem teraz niekde medzi tým v strede, lebo viem, čo zhruba zvládnem. Ale keď neviete, tak choďte to podľa toho odporúčania. Dokiaľ je nejaký extra veľký strmák, tak choďte len tak rýchlo, aby ste zvládali hovoriť súvislé vety. Bo hory nie sú až tak o kondičke, aj keď tá kondička samozrejme výrazne pomôže. Aj prinesie vám výrazne viacej zábavy v tých horách. Ale je to skôr primárne o tom, ako si rozložiť sily a ako sa prispôsobiť tej prírode a tomu terénu, kade idete.
dneska nejak príliš teplo. Takže hore na Kriváni má byť 8 stupňov a slabý vietor. Tuto na spodku Tatier malo byť okolo 20-25, ale sa mi zdá, keby bolo aj 30. Takže sa už teším, ako sa hore vychladím na vrchole. A vlastne ešte ma napadla taká jedna vec, že hovorí sa, že kto nevylizol na Kriváne je Slovák. Čiže z nejakého dôvodu by každý Slovák aspoň raz v živote mal vyliezť na Kriváň, aby bol akože naozajstný Slovák. Ale to pochádza z tej tradície, čo založil Ľudovít Štúr za svojho života. My sme chodili ako skupina, myslím, že každý rok. A klub slovenských turistov organizuje viaceré zájazdy vždy k tomu výročiu, tiež na Kriváň. No a keď ste už viackrát na Kriváni, boli viackrát na Kriváni, napríklad 10 krát, tak neviem, či to znamená, že ste 10-násobný Slovák, alebo že ste Slovák ako každý iný a 9 Slovákov môžete požičať susedovi Maďarovi alebo Poliakovi alebo niekomu inému, kto sa chce cítiť ako Slovák, alebo jednoducho sa to možno počíta tak, že väčšina ľudí je lenivá chodí vôbec na nejaké túry alebo nemôže chodiť zo zdravotných dôvodov. Tak my čo chodíme takto často, tak to možno vylezieme aj za nich. Tu ináč možno vidíte, že je tu strašne veľa čučoriedok. Ešte asi nie sú zrelé. Aj tu vidno nejaké, že ešte sú také, ešte im chýbajú také 2-3 týždne. No tuto okolo Jamského plesa viem, že je obrovské čučoriedkovisko. No, plesné poli sa síce nemôžu trhať v národných parkoch, ale vo väčšine prípadov na týchto turistických cestách sa zvieratá nezdržujú, čiže nemá kto zožrať. Takže veľakrát vidíte, ako sa tam ľudia pasú v tom. Aj napriek tomu je tam tých čučoriedok neúrokom. Čiže toto vlastne ako je cesta potom Tatranská magistrála od Jamského plesa ku 3 studničkám. Čiže vlastne taká cesta skoro po rovine. Tak tam, neviem, že keď som tady išiel, tuším pred rokom, či 2, tak tam bolo ohromné množstvo čučoriedok, ale fakt, že by ste tam po ceste nazbierali aj 10 kyblov. Čiže je to jedna z možností, čo sa tiež dá robiť v Tatrách. Napríklad, ak idete s deckami a chcete im spríjemniť cestu, alebo im chcete ukázať, že ako reálne chutia čučoriedky, tie práve a nie tie z obchodu. Dobrý. Poďte.
je to. Či? Ale hej, tam je značka. Máme tu krásny potôčik. Ale je to fakt teplo. Ja si musím vyhrnúť rukavy. Už plávam vo svojom pote. No a tuto prichádzame na Rastiestie odbočka na Bielý Váh. Odtiaľ to je to ku Krivaniu už o hodinu menej. My ideme 40 minút, takže ideme trošku rýchlejšie. Asi 2/3 rýchlosť podľa značky. No a tu sa to stretáva s červenou značkou zo Štrbského plesa. Čiže tá sa ísť na Štrbské pleso. Jedna z najnudnejších trás, ale dá sa to ísť, myslím, že aj s kočíkom. No a my ideme teda tadeto smerom k tomu Jamskému plesu. Takže myslel som, že až pri Jamskom plese sa to stretáva, ale zjavne som sa mýlil, ale ono, tuto niekde pár minút hore dole sa to stretne. Respektíve bude to Jamské pleso. Takže už som aj zabudol, že to je takýto nejaký medzirozcestník. Dobre, takže toto je rozcestník pri Jamskom plese. A tady ďalej sa ide na Jamské pleso. Sú nejaké 2 minútky a tady to hore sa ide na Kriváň. Takže ideme sa ešte rýchlo pozrieť na Jamské pleso. Ako to vyzerá. Keďže je to tuto hneď za rohom. Pokocháme sa, keď máme čas. No a potom ideme hneď na Kriváň.
Dobrý. Oj. Dobrý. Dobre, takže tu máme aj Jamské pleso. Viac záberov si pozrite inde na internete. Som si istý, že viacero ľudí to už nafilmovalo podstatne lepšie ako ja. Takže tu je Jamské pleso a my sa vrátime naspäť k rozcestníku a vyšlapeme si to svižným krokom na Kriváň. Dobre, takže sme zase pri rozcestníku. No a tentokrát už naozaj ideme na Kriváň. Dobre, tu si stiahnem rukávy, lebo tu kopec zeliny. Pomáha to aspoň trošku chrániť oči všelijakým prhlavám a takýmto veciam, ktoré sa ožuchnete. Vrátane prípadných kliešťov, čo sú na tých trávach, lebo že vraj v poslednej dobe už aj vo Vysokých Tatrách sa nachádzajú v takýchto nižších polohách. No toto je výhoda takéhoto trička, je to vlastne umelina, nejaký polyester sa mi zdá, nejakým elastanom, ale to je veľmi tenké, z veľmi jemných vlákien, takže správa sa to na telo ako hodváb. Len to nestojí Mailand. Ani to nie je zase veľmi lacné, ale je to také univerzálne tričko od minus 10 do plus 30. No, stačí len vedieť, ako s tým robiť, ako sa vaše telo správa s tým oblečením, v akých podmienkách a vám potom stačí len pár kuskov oblečenia na celú trasu. Pozerám, že aký máme čas. 50 minút. Z nejakou 5-7 minút toho zachádzkou na Jamské pleso. Takže je to fajn. No potiaľ toto malo podľa značky trvať asi 1:20. Alebo tak nejak. Takže sme v riadnom predstihu.
Tu som po ceste zašlapol asi takúto užovku. Vyzerá to, že to má koľkatú čiaru na chrbte, ale vyzerá to skôr nejaká veretenica, ale ako užovka stromová. Čiže nebudem sa k tomu zbytočne približovať. Ale takýchto hadov máme v Tatrách. No a ideme ďalej. Dobre, takže po nejakom čase opúšťame pásmo kosodreviny a začína sa tu otvárať prvé výhľady alebo aj zatvárať. Bolo to, kde sú oblaky, čiže tam pred nami v oblaku je momentálne kriváň a tie oblaky vždy na 10 minút idú, tam odídu zase na 10 minút, tam zase odídu, takže z toho si moc hlavu nerobím. No a tu máme takú nejakú trvalú hromadku šutrov, ktorá tu je už asi 20 rokov a stále tam ľudia dávajú nové šutre. No, keby sme teraz neboli v oblakoch alebo oblaky pod nami, tak tu by bolo vlastne vidno celkom pekné výhľady, tak ale momentálne smola, oblaky nám to zaťahujú, takže ideme ďalej a výhľady si ukážeme z hora. Dobre, takže už sme vyšli z pásma kosodreviny, už sú tu posledné zbytky, no a zároveň sa nám už otvárajú zase na chvíľku nejaké výhľady, takže pokračujeme teraz ideálne v nepretržitom zázname až hore. Uvidím, ako mi vydržia baterky. Teraz som ten kus nenahrával. No vlastne bola to takáto cesta stále rovnaká. Len tam niečo bolo zaujímavé, že ste videli, že bolo tam len pár prestrihov. No odtiaľ to by mi tu už mali baterky vydržať aj hore aj dole celý čas. Aj s nejakou rezervou. Tak som asi pol 3/4 hodiny nenahrával, aby som tú rezervu mal, aby sa mi nestalo, že náhodou príbehu posledných 15 minút sa zrazu usekne video. To by som musel z auta nabíjať baterky a zase naspäť a to sa mi už nechce. Takže takto. Ahoj. Čau. Ahoj. No tuto už začíname mať trošku viacej turistov. Zjavne tí, čo z rána schádzajú smerom dole. Zároveň je tu ešte stále relatívne dobrý schodíkový chodník. Čiže potom to sa bude úplne fajne bežať až dole. Zatiaľ tam bolo len možno pár stoviek metrov rozbitých úsekov, ale je to takýto terén. Čiže video naspäť určite bude bežecké. A zároveň vidíte, že už tie
oblaky síce ma doháňajú zozadu, ale tuto vlastne sa otvára pekný výhľad. No hlavne tie oblaky majú výhodu, že tienia, čiže človek nejde vo výpeku a zároveň to super ochladzuje, lebo vlastne v tých oblakoch je okolo 0 až 5 stupňov Celzia. Takže to príde fajn, respektíve veľmi hot. Potom, čo som tam vypustil do seba snad niekoľko litrov vody, tak tu to má krásne chladí teraz. Takže aj oveľa lepšie sa ide. A je to väčšia zábava ako v tom výpeku. Komu to padlo? Padlo tričko. Zdalo sa mi, že ten turista za mnou sa vracal. Tak asi ide pre to tričko. Ale uvidíme. Keby to môželo cestou naspäť, tak ho zoberiem. Nech to není aspoň ako odpad tuto v Tatrách, lebo keď ho tam niekto stratil, niekto sa ani z cestou hore dole nebude pýtať, či som nevidel také červené tričko. Tak to znamená, že už tá osoba sa k nemu nedostane. A skončil by zbytočne ako umelý odpad tuto v horách. Takže ho zoberiem, vyperem a asi niekomu darujem. Aspoň to niekto snáď použije. Okanzíky to asi v tom nebudú behať. Ani medvede. To je lepšie oblečenie. Tak sa zahráme dočasne na charitu. Teda, ak sa nikto nenájde, komu by to chýbalo. No hen tam už v ďalke vidno chodník. Vlastne takto, čo vidí ten cikcak. A potom takto po pohrebení. To je chodník z 3 studničiek, čo je teraz akože uzavretý, ale už som počul 2 páry turistov po ceste, že išli tade, keď som rozprával s niekým iným. No a som mi nechcel skákať do rozhovoru, sa to nepatrí. Takže napriek tomu, že ten chodník je uzavretý, tak vyzerá to, že dá sa tade ísť na kriváň. No aj tak podľa mňa na tom chodníku len malé kúsky opravujú. To je jeden z tých chodníkov v Tatrách, ktorý zrovna nepotrebuje veľa oprav. Takže dúfam, že tam nerobia ďalšie schodíky a rebríky ako na rysoch. Že to zostane aspoň nejaká prírodná kultúra. Chodník, že vraj bude uzavretý do septembra alebo do októbra, skoro celú letnú sezónu. Tak ale dá sa vyzať po tomto. Trvá to trošku dlhšie, ale je to menej náročnejšie. Pozerám, že je to celkom fajn. Tu už niekde by sa mali stretať tieto dve cesty. Toto raz cestia pod Krivonským žlabom. Typujem tak 10-15 minút a sme tam. A odtiaľ už len nejaká pol hodina hore na kriváň. Ahojte. Ahoj.
Takže tu už máme rozcestník. Vlastne pod Krivanským žlobom. Sem to mal trvať zo spodu, neviem, či 3.15 alebo 4.15. No, to dali za 2 hodiny a pár minút, čiže necelé 2 hodiny. Odpočítam asi 5 minút prestávky a 5 minútovú zachádzku na Jamské pleso. Takže asi hodina 52-55, neviem, čo je super. Ja stále držím tempo, že idem 3/3 či 2/3 tempom proti značke. Možno polovičným, neviem. Dobre, takže tu si dáme prestávku aj s keksikom. No a potom pôjdeme smerom takto hore. Toto vidno, že uzavera. Vidno, že väčšina ľudí to aj dodržiava, že skoro nikoho tam nevidno. No vlastne ešte máme teraz výhľady, tak sa chvíľku pokojame. No a schladíme sa tu trošku vetrom. Pozrieme, čo máme v bufete. Čo máme tu vodu. Dnešný bufet je klasika, také horálky, miňonky, také tyčinky. Takže vidím to na horálku momentálne. Teraz najviac cukrové. Tak, prestávka a pokračujeme za nejakých 5 minút. Takže tu je ešte tabula, ktorá hovorí o uzávere chodníka, ktorý ide vlastne z 3 studničiek sem na Rasteci pod Krivaňom. My sme vlastne išli odtiaľto z toho Rastecťa pri bielom váhu a no, neviem, či je to dobre nakreslené, to by malo byť trošku toto vyššie, čiže ešte sme vlastne z tohto Rastecťa na Jamská plesa po modrej značke hore a potom naspäť, potom pôjdeme zase dole. Takže tu máte tie trasy, jedna ide teda z toho Rastecťa a myslel som, že to bude druhá najkratšia a tam podľa tohto textu vyzerá, že najkratšia trasa je z toho Rastecťa pri bielom váhu, kde sme išli. A tá trasa cez 3 studničky je až druhá najkratšia, vlastne najdlhšia pozerám. A do Štrbského plesa najkratšia. No ja si nevím, Karle, ale hej, z tých 3 studničiek idete myšle z 900 metrov nad morom a zo Štrbského plesa tuším 1200 metrov nad morom, čiže z Štrbského plesa menšie prevýšenie, preto to trvá menej. Paradoxne, aj keď neviem, no ja som to z tých 3 studničiek namiesto 5 hodín dával za 2 hodiny 20. Dobre, takže toto k tabuli. Aby ste videli tie možné trasy, ktoré tam máme. No a ideme ďalej. Dobre, takže asi po 3-4 minútovej prestávke končíme a končíme s prestávkou a ideme hore. A zbalíme teda batoh. Posledná skúška, aby všetko dobre držalo. A ešte si aj previažem topánky. Tentokrát úplne na fest, lebo podstatne ľahšie sa potom bude liesť. No, takisto keď máte na fest utiahnuté tenisky, tak po celom dni sa vám oveľa menej v tom unaví noha, ako keď je tam na voľno a musí robiť pohyby, ktoré síce neuvedomujete, ale po 5 alebo 8 hodinovej túre si to uvedomíte, že vás to bolí a ani neviete, že to nebolo tým, že ste veľa chodili, ale skôr tým, že noha robila počas toho zbytočne veľa pohybov, ktoré nemusela v tej topánke. Dobre, takže máme to takto na fest dotiahnuté, ale to je až trošku moc na fest. Tak, tuning ešte. Nech to je ako má. No, neviem rýchlo na to. Dobre, takže pozerám, že vrchol Krivaňa máme v oblakoch, ale postupne sa nám to vyčasuje.
Jo. Značka hovorí, že kriváň hodina 15. No, hodinu 15 to určite nebudeme dávať. No, hodinka máme 2:11. Čiže zhruba 2 hodiny teraz, čistý čas. No a ideme teda po Zelenej hore, čiže kriváň je takto priamo pred nami. Aj to sa treba vymotať po značke na hrebeň a po hrebení sa potom prejde hore. Takže, ak to dneska kondička dovolí, tak typujem, že tak za 35-45 minút by sme mohli byť hore. Dobre, takže teraz nebudem moc kecať. Pôjdem takmer na plný výkon. No a ide sa hore. Dobrý. No, ďakujem. Ahoj. Dík.
Ahoj. Jo, ale tak každý to má jinak, že může to být málo jenom ze začátku. Ahoj. Ahoj. Nazdar. Hey, thanks. Cześć. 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 Ahoj. Patrz. Dziękuję. Okej. Ahoj. Ahojte.
Môžu chutnať. Chceš? Ahoj. Ahoj.
hodně valentní.
Ahoj. Já nevím, co dělat. To pravdu možná máš, že jsi pomalá. Ona poprečí na ten cestu. To je strašně pomalé. To jde pomalec než nahoru. A ty máš mega dobrou cestičku. Ahoj. Aha. Tak, ja som na vrchole. Asi 11. krát. Trvalo to 2 hodiny 50. No po odrazaní prestávok a zachádzke na Ónske plese, čo bolo asi 15 minút, tak 2 hodiny 35. Čo je super. Čiže vzdialené 8 km, prevýšenie necelých 1300 metrov. Takže super, ešte nepatrím do starého železa. Dobre, takže pomaličky sa nám aj otvárajú výhľady. Čiže výnimočne v turistickej sezóne máme úplne prázdny Krivan celý pre seba. Že je to úplný luxus. A ako som na začiatku hovoril, keď dobre odhadnete počasie, tak máte ľudoprázdne alebo takmer ľudoprázdne vrcholy. No a jediná nevýhoda dneska je, že tie oblaky ešte nevystúpali tak vysoko, ako by mali. Keby som tu počkal pol hodinu, tak možno hej. No však vlastne tu aj počkám a ak náhodou oblaky vystúpajú ešte vyššie, tak to dám ešte prestrih. No a keď nie, tak to je z tohto videa potom všetko. A
v ďalšom videu si ukážeme rýchlo zostup, čiže určite tady to dole pôjdeme rýchlym zostupom a od toho sedla, respektíve od toho rastcestníka pôjdeme poväčšinou pokusom až behom. Takže ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, napíšte do komentáru, čo sa vám páčilo a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Lebo čím viacej odberateľov bude, tým viacej takýchto videí môžem robiť. Takže ďakujem za pozornosť a vidíme sa teda pri ďalšom videu. Dobre, takže predsa len sa tu na chvíľku otvorili výhľady. Čiže týmto smerom sú západné Tatry. Tie vrchy moc nepoznám, ale tam tuším vzadu je Ostrý Roháč, ak si dobre pamätám. No a veľmi rýchlo predtým, než sa to tu uzavrie, tak opačným smerom by malo byť vidno Vysoké Tatry, keďže Krivaňom končia Vysoké Tatry na západe a respektíve začínajú na západe Krivaňom a končia na konci, myslím, že hneď tým štítom alebo ostrovou. Takže z Vysokých Tatier vidno len čosi tam si, neviem, či za ním práve Solisko, predné Solisko, kam ide lanovka, aspoň teda do jeho spodnej časti. No a tuto máme len oblaky, ktoré možno ustúpia, možno nie. Takže uvidíme, ale teda vidíte, že absolútny luxus, nikoho na Krivaňu není. Za mnou som posledný kilometr nikoho nevidel, že by išiel, takže aj počas turistickej sezóny sa dá byť na Krivaňu kompletne sám a mať tu súkromie, intim, čo prípadne všetko, čo chcete. Takže aspoň nejaké výhľady dneska máme. Nie ako vo videu na Rysy, kde som išiel, nebolo vidno absolútne nič. Takže ešte si to prejdeme pre tých, ktorí vás to zaujíma. To výhľad na západné Tatry, len sa musím premotať. Tak, čiže takto máme dneska aspoň výhľad na západné Tatry. A tam smerom do doliny, tam sú vlastne niekde 3 studničky, odkiaľ sa dá dojsť sem najkračšou trasou. Sice asi najťažšou v celých Tatrách, alebo najstrmšia. Myslím, že aj s najvyšším prevýšením zo všetkých turistických trás, ale predsa. No a my sme došli niekde tamtou. No ani nevidno tú cestičku, čo vidíte, tak to je skratka, ktorá bola kedysi cestička. Dá sa aj dneska po nej, len je to sutina, je to dosť nebezpečné, takže chodí sa okolo po tom hrebení. A niekde tam za tými oblakmi čiastočne vidno trošku cestičku, asi sa mi to zdá. No odtiaľ niekde z toho smeru sme prišli. Dobre, no a toto, čo tu vidíte dole, tak toto je Krivanský hrebeň, respektíve jeden z hrebeňov Krivaňa. A po ňom sa dá ísť, keď idete smerom z 3 studničiek. A vlastne na začiatku toho hrebenia sa dá vyliesť priamo z turistického chodníka a vyliesť po tomto hrebení. Že vraj je to asi 3-ková horolezecká obťažnosť. Kamoš to pred 20 rokmi vyliezol bez istenia, ale zase on bol borec. On vedel liesť. Takže dá sa aj tady vyliezť na Krivaň, ale tak odporúčam radšej liesť turistickým spôsobom po značke. Dobre, takže to je na dnes už všetko. Vidíme sa teda v ďalšom videu. Konkrétne rýchlo zostup až beh smerom dole. Takže ahojte, majte sa a teším sa na vás v ďalšom videu.